Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Pozrieme si, koľko mám životov. 5, na pobed mám 13 a žiadne ovplyvnenie. Som v striebornej úrovni, do zlatej sa dostanem veľmi ťažko. 439 bodov je jednoducho veľa. Grécka bohyňa Athena je bohyňou múdrosti. Ako vyzerá štvorec zložený z týchto dvoch častí. Takže musia tam byť dve žlté. Tak do kolmice dve modré to by šlo. A potom zelené L-ko. Zelené L-ko je tu. Sú tam dve modré. Lenže nie sú tam dve žlté. Zelené L-ko, dve modré, dve žlté. Tak peťka. Speleológia jaskyňami. 8x6 38, 2x3 je 6. 4x9 36, 2x6 je 12. Posledná číslica. Konope THC. Slnko otočí okolo Zeme. Slnko sa okolo Zeme neotáča. Krát toľko bodov, 30 úloh, až to chcem. Na toto som, myslím, že neprišiel. Že aký tu je systém, aby som nezdržoval, mám málo času, dám nápovedu. 38. Neviem prečo. Možno niekedy na to prídem. 9, 6, 2, 4, 6, 8. To ide pekne. Potom 3, 8, 4. Je tu nejaké násobenie? 3x8, 8x4 je 32. 32x3 je 96. 9x6 je 54. Toto sa dalo. V rozprávke hlave. Nie, smútok, radosť. Žiadostivosť. Nie. Ktoré automobily sa nevyrábajú v Česku? Buď Peugeot alebo Renault. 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 Je to násobenie. 27x8. Trojka tam je, takže chyba ešte 9x2, 18. Čo je to amonit z kameneliny mekyš, trojvoľník, štvorvoľník, päťvoľník, šesťvoľník je na peťke. Troška metúce na peťke, áno. Jan Žižka bol z Trocnova. 130 zvierat. Opera 1995, 30 rokov po mojom narodení, Václav Štek, striko Držgos, lúpežník Rumpel, vodník Česilko, Vila a Málka. Drevené topanky Holandsko, krstné meno Rajen. Najväčší kontinent je Ázia. Číslo doplniť. Z tohto oranžového nám vyplýva, že oranžové bude 4. 4x4 je 16. Oranžové je 4. Vidíme na túto 14. 4x4 je 8. Keď to odčítam, zostane 6, takže modré bude 3,
A ešte musím zistiť, koľko je zelené. To modré je 3, 2 modré je 6, keď to čítam je to 18, zelené je 9. Takže mám tam dve zelené, to je 18, oranžová plus 4, 22, modrá plus 3, 25. Letné olympijské hry 2004. Sydney alebo Ateny. Dám nápovedu. Mocnina 5 je 25, 10, 17, 19 plus 6, to mi nejako nevychádza, 10, 17, 19. Je to tak vôbec? 6. 7 plus 2 je 9, plus 8 je 17, plus 19 je 26. Takže bude to niečo iné. Že by priemer 26 deleno 4. Takže koľko tu máme, aby to bol? Potom má 20. 7, 14 plus 6. Ani to mi nejde. 20 deleno 4 je 5. 7, 14. Ani to nejde. Táto 9. 10, 25. 25, 70, 81, je to mocnina. Vediatka dopasuje tak, že je to mocnina. A dáme mocninu 7, 49, to je 36, 38, chyba mi do 11, do 49. Nakoniec to vyšlo, že by len tie spodné boli mocninové, alebo som tam niečo dobol. K Karabskému moru nemá prístup Afganistán. To je vnútrozemská krajina, napätie vo voltoch. Panamský prieplav, keď začala prvá svetová vojna, myslím, 1914. Palach filozofickú fakultu navštevoval. Viedenský rezen Telaci. Prísadou pravého talianského tiramisu je... netuším. Lev. Že by Peugeot. Peugeot je lev. 8. 6x3 je 18. Tak to musí byť jednotka. Kamarát Macha a Ševestovej. Jonatán. Predstaviteľom James Bonda nebol Gregor. Všetko sú ostrouhle, až tento je tu pouhlý štvorka. 12. 12 mesiacov typujem. 2 tretiny 0,66, 2 deleno 3. Nepatrí medzi parnokopytníky. Aby som dal tapíra. Áno. Tapíra. Matragy. Blanka matragy. Pohľad z hora. Tri ružové. Modrá. Dobre. Jednotka. Dve a k nemu. Takže rovnakým smerom, to nie je, nie je otočeno k nemu. Rovnakým smerom sú a je otočeno k nemu na vrchu. Takže Ečko. Po smrti Ludovita II. Je
Lewandowského, že by Habsburgovci. Neviem. Čisto v tabulke mi znázorňuje, koľko políčok, to je taká známa hra, s bombou sa ho dotýka. Koľko políčiek s bombou sa ho dotýka? Koľko políčok s bombou sa ho dotýka? Koľko políčka? Aha. Takže v tomto poličku je jedna bomba. V tomto poličku sa vypadá to, že sa to berie zo šikma. Dobre, kde je otáznik? Doplním tabulku a čo bude z toho otáznika? A tu je otáznik. Koľko poličiek s bombou sa dotýka? Jedna bomba, druhá bomba. Takže dva. Čo tam nepatrí zemepisne, Irán, Laos, to je všetko Ázia, Kypr nie je, Albánsko, šeska. Čo bude miesto otáznika? Na toto som tuším ešte nikdy neprišiel, alebo že by to bolo nejaké násobenie. Potom delenie 71 krát 7, to by bolo 497. Vydeliť alebo odčítať 53 krát 4, to je 212. 212 nás padlo. Keď to odčítam, to bude 285. Takže vynásobiť a odčítať. Vynásobiť a odčítať. Opäť to isté. Bude to opäť tečko. Tento raz nie. Tak, opačné srdcia rovnaké, zle otočené. Zle otočené rovnaké Dčko. Poslanecká snemovňa 200, Senát 81 by bola. Bluetooth. 94. Slovensko 93 a hneď potom Bluetooth a 95. opera. Slovensko, Bluetooth, opera. Microsoft 75. 10 rokov po mojom narodení, opera 30 rokov. Bill Gates a ešte Paul Allen. 1 tretina ľadovom hokej 20 minút. Otec manžela. Mám manžela a jeho otec je svokor. Biela kôra breza. Julista Lukáš Krpálek. Výhlava. Lukáš Krpálek, výhlava. To býva často. V Kanáde nie je Boston. Ferrari. Kôň. Myokardie. Srdečný sval. Prvá verejná pitva, Jan Jesenius. Čo nie je vôbec tam. 6, 4, 2 tam nebude. A ideme na tie jedné čísla. Jedno číslo správne, ale na špatnom mieste. Takže určite to je trojka. Trojka tam niekde bude. Trojka nebude na prvom.
takže trojka bude na druhom určite. Takže trojka na druhom, a čo ďalej? Máme tu nejakú takú trojku na druhom? 937 jediné. Musíme ďalej skúmať. Bulharsko, Sofia. Bohatým bral a chudobným dával. Robin Hood. Keď to dáme dokopy, dve modré zostane modré a dve červené červené. A tuto dve modré zostalo červené. Zaujímavé. V prvom hornom rade dve červené. Jasné, rovnaké farby dajú červenú. Tak. Rovnaká farba je táto a tieto dve modré, takže Ečko. Štvorec, po česky štverec, má 4 strany. Najvyšší prírodný bod Českej republiky Snežka. Prvý samostatný československý štát. Fabion oblí roh medzi stenou a stropom. Výsledok rovnice, krížik znamená násobenie, zavinač delenie 55, deleno 5 je 11, kvadrát 3 je 33, deleno 11 je 3. Ultrazvuk má vyššiu ako 20 000 Hz frekvenciu. 20 000 Hz. A Hz z Maďarska. Hz. Vynásobiť. Vydeliť. Vynásobiť tromi, takže asi nejaké som to delil dvomi, takže 18 zeleno 2 je 9. Biolog Pavlo. Dvojnásobok, takže polovička 100.